Ja počúvam rada Kelly Family, Scooter, Squeezer. To nemies, Petra, Nadia. MC Erik a Barbara, láska ma veľa podvoď. Tam on a možno chcel byť mojím snom. Stáci celý pohľadám a možno hviezdy padali. Keď moje oči plakali, možno ma... Skupinou vašej, no i našej anketky je skupina Elán. Na druhom mieste skončila, ale v podstate neskončila skupina MC Erik a Barbara. No a zlatým slávikom je skupina Maduár. A my sme zvedaví, ako to všetko vidíte vy, pretože najväčšia skupina ste aj tak vy, ktorá to môže do konca roka ešte všetko poriadne zamiešať. Miešajte sa.